Cariu nebesný, utišiteľu duše istiny, iže vesti sej i vsia isplňajaj sokrovište blahých i žizni podateľu, prídi i vseli sjavne, stine ociakia skverne i spasi blaže duši naša. Slava Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i nani i prísno. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami sviatých Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. No. Takže na začiatok čítanie svätého Jána Kronštadtského, ktorý hovorí: ak by najvyšší predstaviteľ západného kresťanstva bol pravoslavný, ak by bol úplne jednomyselný a jedna duša s pravoslavným učením, ak by rovnako učil ako Isus Christos, mohol by byť v relatívnom zmysle najvyšším predstaviteľom cirkvi, no nie zástupcom Krista. A preto však, že inak rozmýšľa a učí opačne ako učil Christos, je heretik a nemôže sa nazývať hlavou cirkvi a nemôže učiť cirkev, lebo cirkev je stĺp a upevnenie pravdy. A západné kresťanstvo je ako rakosie, ako tráva, ktorú vietor ohýba kam chce, pretože úplne zmenili pravdu Christovu aj v učení, aj v bohoslúžbe. Pretože nedávajú ľuďom telo a krv, ale iba oplátky a pred liturgiou nerobia proskomidiu. Aj vo vedení cirkvi a tak podrobili svoje heréze všetko západné kresťanstvo a urobili ho nenapraviteľným. Lebo ak ich hlava je priznaná za neomylnú, to znamená, že už nie je možné ju napraviť. Nie je možné s tým už nič urobiť. A pritom rozmýšľa úplne opačne. No, to je učenie svätého Jána Kronštadtského. A teraz o dnešnom svetom. Dneska je pamiatka jedného z novomučeníkov ruských, ktorý boli zabití za vieru v 20. storočí. Preto sú novomučeníci, ako v nedávnej dobe. Volá sa otec Nikolaj Kandaurov. Narodil sa 21. januára v roku 1886. Jeho otec bol vojak, volal sa Andrej, a mnohí jeho predkovia boli vojaci. Jeho mama sa volala Anna a mnohí jej predkovia boli kňazi. Čiže z jednej strany boli veľa siašeníkov a z druhej strany veľa vojakov. Na začiatku 20. storočia, keď bol akurát mladým mužom, začal v Rusku teror. Začala príprava na revolúciu a tak v roku 1898 jeho otec Andrej bol zabitý. Organizátori tých predrevolučných nepokojov si priznali chybu, že ho zabili omylom, že to bola chyba, tak prišli za mamou, za Annou a ponúkali jej kompenzáciu, že jej zaplatia akoby bolestné za to, že jej muža zabili nejako bez vyšetrovania, bez súdu, nevinne. A na to Anna odpovedala: aká tu môže byť už pomoc? Nech vám Boh odpustí, lebo neviete, čo robíte. To bolo všetko, čo povedal. Nech vám Boh odpustí a pomôcť mi už nemôžete. Nejaké peniaze nenahradia muža. A v tej dobe veľmi málo kto sa chcel stať kňazom. Dokonca aj deti z kňazských rodín sa báli dať na kňazskú službu. Vtedy Nikolaj povedal: niekto ale musí byť kňazom.
A tak nastúpil na duchovnú semináriu v roku 1907. Oženil sa s dievčaťom, ktoré sa volalo Elena, ktorá bola dcerou kňaza. Spolu mali 6 detí. O rok na to ho vysvetili na kňaza a poslali na rôzne farnosti na Severnom Kaukaze. V tej dobe však už pomaličky začínala občianska vojna červenou armejcov s bieloarmejcami. A vtedy otec Nikolaj sa nechcel postaviť ani na stranu jedných, ani na stranu druhých a hovoril, že občianska vojna je samovražda národa. Nie je dobre ani jedných, ani druhých podporovať, lebo nie je dobre zabíjať. V roku 1922 vyšiel rozkaz, keď už zavládol ateistický režim, na zhabanie majetku cirkvi. A pomaličky začalo prenasledovanie a zabíjanie kňazu. Ku otcovi Nikolajovi sa však aj nová vláda správala tak trošku s úctou, pretože vedela, že on chcel byť nepolitický. Že nechcel sa pridať ani na jednu, ani na druhú stranu. Dokonca mu navrhli, že mu dajú kone, lebo vedeli, že sa pripravuje jeho rozsudok na zastrelenie, tak mu ponúkli, že tu máte kone a s celou rodinou utečte preč. On to ale odmietol, pretože povedal, že kto potom by slúžil ľuďom veriacim v cerkvi. V roku 1930, keďže neodišiel, bol na 2 roky poslaný do väzenia do Gulagu. Po prepustení z väzenia nastal v Rusku hladomor. On bol poslaný do Bieloruska. Tam sa stal kňazom v roku, respektíve nastojateľom, správcom farnosti jednej v roku 1935. Opravil chrám, ktorý sa už chystali zatvoriť. Pohovorili, že to už tam nikto nechodí a že chrám je v dezolátnom stave. Tak ho celý poopravoval. Bol vo veľmi dobrom poriadku a ľudí chodilo do cerkvi toľko, že stali až vonku z chrámu, lebo nemohli sa pomestiť dovnútra. V tom hladomore mu pomohla riaditeľka jedného závodu, ktorá mu posielala jeho rodine mlieko každý deň. Čiže tak sa im podarilo prežiť ten hladomor. Z tohto mlieka aj z rôznych prostriedkov, ktoré dostal, pomáhal chudobným a tak ho mali ľudia veľmi radi. Pokušenie prišlo zo strany jeho sestry. Jeho sestra ho začala pokúšať a mu hovorila, počúvaj, mysli na svoje deti, máš veľmi dobrý hlas, keď chceš, ti vybavím, aby si sa stal učiteľom spevu a budeš mať slávu, budeš spievať v divadle, mu hovorila, že by bol spevákom v divadle, budeš mať slávu, pokoj, peniaze a tvoja rodina bude mať svätý pokoj. Aj toto pokušenie otec Nikolaj odmietol, za čo samozrejme potom musel trpieť. A tak 25. januára roku 1938 prišiel do ich domu, zaklopal tak veľmi silno na dvere nejaký človek. Keď otvorili, v svetle sviečky videli, že je to vojak s pištoľom. A vtedy otec Nikolaj povedal, deti, je koniec. Takže už vedel, že čo ho čaká, že už všetko vlastne končí. Napriek tomu všetkému, že to bola strašná chvíľa, sa s nimi veľmi pekne, spokojne a vrelo rozlúčil. Zobral si na cestu iba jedno oblečenie, nejakú jednu bundu na seba. Bol uväznený v meste Kolomna, potom v meste Moskva. Bol vyšetrovaný a 17.2.1938 bol zastrelený. Za údajnú kontrarevolučnú činnosť, ktorá žiadna nebola. Nič nehovoril. On sa v tom obvinení nepriznal, povedal, že ja som na kázniach nikdy v živote nič politické nepovedal. Nič proti, ani za, ani proti, ani nič podobné. Hovoril, že ja som jediné, čo rozprával, je,
aby národ sám seba nezabíjal. Hovoril ľuďom, aby boli dobrí, aby nezabíjali jedni druhých a neničili sami seba. Bol pochovaný v spoločnom hrobe a v roku 2000 bol Ruskou pravoslavnou cirkvou kanonizovaný za svätého. Vyhlásený za svätého spolu s ďalšími, myslím, okolo 1500 až 2000 ďalších novomučeníkov, ktorí boli v ten deň vyhlásení za svätých. No. Takže takého svätého dneska máme pamiatku. A teraz príbeh pre deti. Príbeh sa volá, že kto je vinný? A na koniec vám dám otázku, že kto je vinný? Prečo Hospod Boh výnimočne má rád niektorých ľudí? A ako máme sa správať, aby sme boli medzi nimi? Aby sme boli práve tí, ktorých Boh má najviac rád? Starec Paisy raz porozprával takýto príbeh. Žili dvaja bratia, starší a mladší. To je také, veľmi pasuje na dnešnú nedeľu o mytníkovi a farizejovi. Čiže dvaja bratia, starší a mladší. Raz obidvaja prišli do chrámu, aby sa pomodlili a čítali bohoslužobné texty ako žalmisti. Keď začala svätá liturgia, mladší brat roztvoril knihy a začal čítať. Starší si všimol, že brat sa pomýlil a napravil jeho chybu. Ho upozornil na to, že zle niečo prečítal. Čo mi to tu naukazuješ? So zlosťou odpovedal mladší. Ja sám viem veľmi dobre, čo mám a ako mám čítať. Po bohoslužbe, nahnevaný, rozčulený a urazený, mladší brat sa zatvoril vo svojej izbe. Starší brat sa tiež zarmutil, ale nie kvôli urážke, ale preto, že ho veľmi zarmutili slova jeho brata. A že sa nezdržal a že mu vôbec niečo hovoril. Jeho mrzelo, že vôbec mu niečo povedal, radšej nemal nič hovoriť, a veľmi ho trápilo, že sa jeho brat nahneval. Večer prišiel k zatvoreným dverám jeho izby, toho mladšieho brata. Starší brat sa veľmi chcel pomeriť, no mladší mu neotváral dvere a dokonca odmietol aj jedlo. Nechcel ani jesť. Vtedy starší brat zostal pri prahu dverí a čakal. Povedal si, celý život zatvorený sedieť nebudeš. Nakoniec aj tak musíš otvoriť, lebo raz musíš vyjsť z tej izby. A tak sa po nejakom čase dvere otvorili. Len čo starší brat uvidel mladšieho brata, kľakol si na kolena, poklonil sa mu až po zem a povedal, odpusť mi, to ja som na vine. A otec Paisy zakončil rozprávanie o tomto príbehu slovami. Za takéto skutky prichádza Božia blahodať. No a teraz je otázka, kto bol vinovatý? Mladší, že sa urazil a starší nie. Vinovatý bol starší, lebo nie. A nikto? Nikto. Nie je podstatné, kto bol vinovatý. Podstatné je, kto sa pokoril. Starší sa pokoril, nie? Starší sa pokoril. Starší sa pokoril a za to mu Boh dal blahodať. Čiže my neriešme, kto je vinovatý, či ten. Svojím spôsobom starší mal byť ticho, mladší sa nemal urážať. To, z toho nevidíme nikdy v živote, to aj vo všetkom tak je. Nikdy nenájdete vinníka. Vždy budú mať dvaja pravdu, aj obidvaja. A pravdu má len jeden jediný človek, kto príde a povie, prepáč mi, ja som vinný, to je fuk, prepáč, buďme kamaráti, majme sa radi. Toto je jediný správny prístup a jediné východisko z každého problému, z každej hadky a vtedy a takýmto ľuďom Boh dáva blahodať. Čiže keď na začiatku bola otázka, že Boh má výnimočne rád niektorých ľudí a ako máme robiť, aby nás mal rád, aby sme boli nimi,
tak je to pokoriť sa, aj keď nevinne, aj keď nepravom. Nás niekto obviní, treba popýtať prepačenie, aj keď za to nemôžeme, a vtedy nastane pokoj. No. Tak, a úprimne, samozrejme, nielen tak, že na oko, ale toto nič z toho. Hej. No. No, teraz výnimočne dneska len na 2-3 minútky vám porozprávam ešte niekoľko myšlienok a ukážem paru fotiek, na každým sa to nedá, z toho príbehu, čo som vám dneska rozprával. Toto je tá matúška, o ktorej bol príbeh. A nedokážem všetko si zapamätať, takže niekoľko za veľmi zaujímavých myšlienok mi ušlo a tak vám chcem ich teraz povedať. Keď ešte bola mladé dievča, veľmi veľa krát bývala u kňaza tak, že u nich aj nocovala niekedy, ako v rodine otca duchovného. A keď videla, ako žije otec duchovný, ako žije kňazská rodina, povedala si, že ja nikdy matúškou nebudem. Mala dojem, že to sa nedá zvládnuť. Že to je strašne ťažko a že ona na to nemá jednoducho. Tak si povedala, že matúškou určite nebudem. Ale Boh ju povolala, bola. Lebo ona mala jednu vlastnosť, že ona vedela ľúbiť. A toto všetko prekoná. Jej pohľad na manželstvo, keď sa vydala, bol taký. Hovorila: môj pohľad je úplne jednoduchý. Niekoľko zásad. Poprvé, muž je hlava. Má byť tak, ako povie on. Jeho robota je nás všetkých chrániť, aj za cenu života. A ja sa mám starať o deti. To bolo všetko, celá jej filozofia života. A vďaka tomu veľmi múdro a veľmi dobre žila. Keď prišli na tretiu farnosť, mali ešte jedno pokušenie, ktoré som nespomínal, a to, že tak ako na druhej, tak aj na tretej farnosti ich prijali veľmi nevraživo, s odstupom, pretože sa ľudia báli, ako sa oni budú vyjadrovať o predchádzajúcom kňazovi, ktorého mali veľmi radi. Oni čakali, čo oni urobia. Či nebudú rozprávať proti nemu. A keď zistili, že prešiel týždeň, dva, tri, mesiac, dva, a oni sa ani slovkom zle nevyjadrili o predchádzajúcom kňazovi, všetko sa popravilo a boli jedna rodina. Takže to je strašne dôležité nikdy proti nikomu nič zle nepovedať. Ja vtedy zostanú dobré vzťahy. Neviem. Báli sa, že či nebudú z nejakej, ja neviem čoho, hej, zle rozprávať. No. Ten, toho kňaza mali strašne radi, on bol dobrý. No ale, a preto sa báli, že či náhodou oni nebudú nejaký chcieť byť slavnejší, alebo neviem čo, lepší, alebo čo vyzerať, hej, a podobne. No. Ale našťastie oni nejaké také úmysly nemali a tak všetko dobre dopadlo. Ďalšia veľmi pekná myšlienka bola, že jej muž na tej tretej farnosti, v tom meste Kozelsk, dostal tri také práce, povolania, služby. Jedna bola, že bol správcom chrámu kozelského blahovištenia, veľký chrám, za chvíľu vám ukážem. Čiže tam mal strašne veľa roboty. Druhá bola jeho práca, že bolo mu uložené, že má byť duchovníkom deti v gymnáziu, všetky deti, čo chodili do pravoslavného gymnázia, že on mal ich spovedať. A tretia úloha, že v Kozelsku bolo sídlo takého misionárskeho centra eparchie a on sa stal jeho predsedom. Že mal robiť misiu, ako v eparchii. Toto je strašne veľa rôznych činností v tých troch veciach sú. A matúška povedala tak, použijem jej slovo. Môj muž chodil domov izmotaný. Úplne jak pometený, pomotaný, zničený, unavený, vyčerpaný. A ona hovorí, ale ja som ho každý deň očakávala s neopísateľnou radosťou.
toto držalo celé ich manželstvo, aj všetko na poriadku, aj na pokoji, že ho tak ľúbila, že vždycky na neho čakala s veľkou radosťou. A nakoniec posledná myšlienka, keď sa im narodil ten slepý chlapec Tichon, tak povedala, niečo iné je oslavovať Boha, keď je všetko v poriadku, a niečo iné je zotrvať v oslavovaní Boha, aj keď sa nedarí. A keď sú také vážne problémy a starosti. A vtedy sa ukáže, aký človek je, a vtedy treba vydržať. Hej, neoslavovať len vtedy, keď je všetko výborne, ale zostať verný Bohu do posledného dňa, do posledného dýchu, aj keď je dobre, aj keď je zle, aj vždy proste. Toto je strašne dôležité. Vytrvať, vydržať do konca života. No, teraz ešte pár fotiek. Toto sú oni dvaja. Už jak starší. Toto je v chráme. Toto je, keď mali 3 deti. A toto je už teraz, keď majú 5. No, tak ona mala, písali, že mala niečo cez 150 cm, hej, že veľmi maličké dievčatko bola, ale chvála Bohu, veľa dokázala v živote. No. Hej, a ešte chrám. A tu je veľmi pekný chrám, hej, v ktorom slúžia teraz. Hej, v tom meste Kozeľsku. Kozeľsko je 40 kilometrov od Obtinej pustovni. Hej, ona chodila do Obtinej pustovni, keď mali ťažkosti a všelijaké starosti, sa modliť za rodinu, za deti, za seba. Hej, to všetko tak vydržala. Tak. Potom večer rozprávala mužovi, že ako bolo v Obtinej pustovni. Starajú jedno o druhé. Hej. Potrebujeme. Hej. Dobre. No. A na záver. Na záver trošku z utrenie. Dole, vpravo dole začína nová veta, ktorú teraz budeme si vysvetľovať. Slovo az znamená čo? Ja. Dobre. No a tu začína ďalšie pokračovanie. Takže Jurko, čítaj. Uslyši. Usnuch. Usnuch i spas. Spach. Spach. Vostach. Áno. Jaku hospody. Jako? Jako hospody. Hospod? Hospod zastu. Dňa. Zastúpi dňa. Dobre. Čiže, čo znamená as usnuch? Zaspal som. Výborne, vynikajúco. Minulý čas. Hej, ch, máme na konci. Zaspal som. I spach? Spal som. Dobre. Vostach? Stal som. Jako hospod zastúpi dňa. Zastúpi mňa, čo znamená, že hospod? Zastane sama. Sama zastane, hej. Pomôže mi, zastane sama, hej. Jako znamená čo? Lebo. Lebo. Čiže inými slovami, kráľ David povedal, keď si pamätáte, že všelijakých nepriateľov má a teraz na ňo utočia a Boh mu pomáha a preto hovorí, a ja som kľudne si ľahol, zaspal, spal a sa zobudil, lebo Boh ma zachráni. Boh stojí za mňa, Boh ma sama zastane. Hej, čiže to je význam toho, tej vety. A tak aj my by sme mali s vierou spokojne ľahať spať, lebo Boh je nad nami a nám pomôže zajtrajší deň spokojne prežiť, zvládnuť. No, ideme ďalej. Neobojím sa od
tém ľudej. Dobre, stačí. Neubojúsia od tém ľudej. Čo znamená neubojúsia? Nebudem sa bať. Nebudem sa bať, výborne. Od tém ľudej. Čo je to tém ľudej? Tých ľudí. Nie? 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 Tma ľudej. Čo to je tma ľudej? Nie je to nejaký slovka, áno. Aká? Nie. Tisíc. Nie. 10 000, áno. Čiže slovo tma v cirkevnej slovančine označuje 10 000 ľudí. Hej, existuje 1, 2, 3, 100, 1000 a tma. Hej, to bude označenie, týmto slovom sa označuje proste množstvo ľudí, lebo 10 000 ľudí to už je jak chmara ľudí. Hej, proste temné množstvo dav, masa ľudí, ktorí už pôsobia ako taký tmavé, mračno. Hej. Prišla. No, áno. Áno. Alebo ešte existuje označenie v cirkevnej slovančine tmatiem, hej, že už tmatiem, hej, už to už totálne, hej, veľa ľudí. No. Čiže nebudem sa bať, ani keď by 10 000 ľudí proti mne išlo, to znamená. Hej, táto veta. Dobre, ideme ďalej. Čítajte ďalej. Okres. Áno. Napadajúcich. Áno. Na mňa. Dobre. Okres napadajúcich na mňa. Čiže nebudem sa bať ani 10 000 ľudí. Okres napadajúcich na mňa. Čo znamená napadáty na niekoho? Útočia, áno. Čiže nebudem sa bať ani 10 000 útočiacich ľudí proti mne. Okres, čo znamená okres? Okolo. Hej, čiže nebudem sa bať ani 10 000 ľudí, ktorí okolo mňa na mňa útočia. No, čiže okres znamená okolo. No, Maria. Dobre, stačí. Voskresni, Hospody, spasi mňa, Bože môj. Spasi mňa znamená zachraň ma. A prečo tam je voskresni, Hospody a zachraň ma? Prečo voskresni? Nie. Nie. Vstaň. Vstaň, alebo ešte? Tý, ktorý si vstal. Nie, ešte to je starý zákon, čiže tam ešte nebolo vzkresenie. Čiže nemôže ísť o vzkresenie, lebo to sme v starom zákone, to je psalm. Povstaň. Povstaň, tak. Čiže, Bože, Ty povstaň proti mojim nepriateľom. Hej, slovo vzkresenie má dva významy, slovníku píše, hej, že buď vstať z mŕtvych, alebo povstať a ísť na záchranu niekoho. Hej, čiže vstaň, Bože, povstaň proti mojim nepriateľom, hej, Bože môj. Ďalej, Maria, pokračuj. Dobre, stačí. Jako znamená čo? Lebo ty si porazil, znamená? Zničil, zvíťazil. Ty si zvíťazil nad všetkými vraždujúšiami, to znamená nepriateľom, áno. To znamená, lebo ty si prekonal, zvíťazil nad všetkými mojimi nepriateľmi. No a teraz ešte na upresnenie dokončíme. Tak. Vsuje, áno. Čo znamená vsuje? Vraždujúci a mi vsuje. Ľudia, ktorí sú mojimi nepriateľmi, vsuje. Čo znamená? Nie. Zbytočne, marne. Hej. Alebo nepravom. Hej. Sujeta je marnosť. Hej, aj po rusky. Sujeta je marnosť. A vsuje znamená nadarmo, zbytočne, marne, nepravom, neopravdanie a tak ďalej. Hej. Čiže ty si prekonal všetkých mojich nepriateľov, ktorí úplne zbytočne a nepravom na mňa povstali. No a ďalej Svetlana. Prečítaš? Skús. Áno. Hrišníkov. Dobre, zub hrišníkov sokrušil jesi. Čiže Bože, ty si porazil mojich nepriateľov, ktorí na mňa zbytočne útočia, a zub hrišníkov sokrušil jesi. Zuby sú čo? Zuby hrišníkov.
čiže ktorí cerili na mňa zuby, hej, už sa chystali ma zničiť, sokrušil jesi, čiže si rozdrvil, zničil. Hej, dobre. No, takže si vlastne zničil celú ich silu a celé povstanie proti mne. No. Molitva. Dostojno jest jako voistinu blažiti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju i mater Boha našeho, cheruvim i slavnišuju besravnenia serafim, bez istlinia Boha slova ročuju, sušťuju Bohorodicu ťa veličajem, slava Otcu i Synu i Sviatomu Duchu. Viky vikov, amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami sviatých otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.